Hej, čaute ľudia, vítajte pri menšom unboxingu, hoci to není unboxing, lebo už to je celé unboxované. Fuck. Nevadí. Chcel som vám len v rýchlosti ukázať, čo všetko mám pripravené pre vás. Tak začneme Watch Dogs, čo som hovoril, že budem natáčať, tak splnil som svoj sľub. Viem, dnes je 28., ale nebude video. Sorry, ale... No, dostanem sa k tomu potom, prečo nebude to video. Takže, tu je Avermedia. Je to vlastne niečo jak Elgato, ak niekto pozná Elgato Gaming set. Vlastne slúži to na nahrávanie her z konzol, no vlastne záznamu z konzol. Je to niečo ako Fraps, len toto je externé. Vlastne toto je na Next Gen. Malo by to na Next Gen PS4 alebo Xbox by to malo ísť nejakých 60 fps, tak uvidíme, čo to dá na mojom počítači a PS3. Takisto tu je príslušenstvo, je to samotná Avermedia, by som tým začal. Poď vám. Dobre, tak aj nálepku dám dole. Tak Avermedia. Shit. Jak môžete vidieť, tu. Zozadu. Sem, tu je HDMI. HDMIčko by malo ísť... Teraz ani neviem kam do riti. HDMIčko by malo ísť k tomuto kábelu. Ne, tento kábel ide sem asi. Sem ide USB. A potom toto ide do telky priamo, myslím. Áno, tak by to malo byť. Tak celkom maličké to je, čakal som, že to bude väčšie. Toto potom blíka na červeno, keď nahrávate. Tak fajn, to bolo Avermedia. Tu je USB kábel. Ten nemusím rozbalovať. Toto je tá svinia, kvôli ktorej nebude dnes video. Lebo vlastne čo potrebujete, tak toto dáte sem a sem dáte tieto audio-video káble a na druhej strane, vlastne na tej protistrane, bude vlastne tie káble, ktoré sa dávajú sem a ešte HDMIčko a HDMIčko ide do PS3, aby sa mohol nahrávať audio a video. Lenže ten protikus, ako inak, nie je k tej Avermedii. A bol som v Avione, bol som v Alparku, v Elektrodome a v Šarku a nemajú to, takže to musím objednať online, takže ďakujem. Kurvy vyjebané. Takisto CDčko tu nie je, ale je to manuál. CDčko musíte stiahnuť, no vlastne nestiahnuť, ale program. Takže vlastne toto ide, jak môžete vidieť, tak tu je HDMIčko. To pôjde do Avermedie a do počítaču, keďže viem, že mal by tam byť HDMI vstup, lebo je to vlastne, malo by sa to dávať do HDMI slotu, ale nemám na počítači HDMI slot, takže mám tu len DVIčko. Fajn, tak to by bolo všetko k tomuto, teraz sa vrhneme rýchlym skokom na Watch Dogs. Je to Special Edition, lebo oplatilo sa to teraz, keď to vyšlo. Kde sa to... mám to, got it. Tak, Watch Dogs. Hacking is our weapon. Hackovanie naša zbraň, to je hlavný hrdina. Máme bonus. Breakthrough Pack. Vehicle Expert Perk. Dobre, dobre. Online už je takisto spustený, ak ste si všimli. Tak a tu je samotný Watch Dogs a tu je manuál. Blbosti. Čo je tu na... Notes, aha, poznámky. OK. Season Pass, blablabla. OK, tak ešte raz sorry za to, že dnes nebude video, ale ak ma ospravedlňujete, mám tu zmrzlinku a chcem si ju dojesť. Takže prajem pekný deň a čau.